Čaute, motraďáci, pozdravujem vás pri ďalšom... Toľko! Vrda, zastav. A ideme na to už. Teraz už to bude naozaj. Teraz už prisahám. Ideš. Bude čo do Silvestra. Dobre, zastav teraz, ale však nemáš. Čaute, motoráďáci. Vítam vás pri najnovšom videu. V podstate pred rokom som natočil taký špeciálny editoriál pri príležitosti Silvestra, také silvestrovské video. No a tohto roku som chcel nejakú malú zmenu, tak som si dovolil to posunúť o jeden deň a natočiť vám také novoročné video. Takže dneska máme 1.1. už roku 2021. A ja by som využil tento čas na to, aby som trošku zhrnul ten rok 2020. Práve na deň, ako je tento, som čakal, aby som vám mohol ukázať motorku. Blá, blá, blá. Ten rok začal Dakarom a začal veľmi smutnou udalosťou na Dakare. Ja si to pamätám veľmi, veľmi dobre. Pretože, ako viete, došlo tam k tragickej nehode Paula Gonsalvesa. Je to človek, s ktorým som mal tú čest sa aj stretnúť osobne a rozprávať sa s ním a zažil som ho na niektorých rally pretekoch a potom som si robil aj rozhovory. Takže o to viacej sa ma to nejako celé dotklo, no a celý ten Dakar prechádza veľkými zmenami a už za pár dní nám vlastne vypukne nový ročník a uvidíme, čo tie zmeny prinesú aj z pohľadu bezpečnosti. Takže veľmi smutný začiatok, ale pokračovali sme ešte netušiac v zmysle problémov, ktoré prinesie neskôr koronavírus, takže sme bez problémov mohli hneď otvoriť sezónu veľmi úspešným šiestým ročníkom zimného stretnutia, ktoré robíme na Slovensku, stretnutie ľadových medveďov. Bol to úspešný rok, svojím spôsobom aj rekordný, bola rekordná aj účasť, bolo nás tam kopu najvzdialnejší účastník, mám to tu poznamenané, pretože by som si to nebol pamätal, prešiel až 574 km, aby prišiel na toto stredko. Boli sme tam dokonca dve noci niektorí, takže trošku sme to rozšírili. A tým sme rok začali. Pre mňa to potom pokračovalo tak neveľmi dobre. Musel som absolvovať operáciu kolena, ale nakoniec to všetko prebehlo úplne že hladko, vynikajúco a dobre. Takže k tomu by som sa už nevracal a dnes aj z tohto hľadiska som nevedel presne, aká tá sezóna bude, ale vypálilo to dnes už veľmi dobre. Hneď potom ale sa začal s svetom šíriť všelijaké informácie o novom víruse a o všetkých tých problémov. Najprv to bolo veľmi vzdialené a bolo to niekde v tej Číne, ale v tom marci to už naplno udrelo aj ku nám a vlastne, čo sa nás motorkárov týka, tak najväčším takým šokom bolo zrušenie výstavy motocykel v Bratislavskej Inchebe a tým sa začali všetky veci. Zrazu sa nechodilo, zrazu sa necestovalo, zrazu sa nedalo ísť na výlety. Boli sme chvíľu zavretí v okrese a podobne a všetci sme to žili. A ani ja som nevedel, ako bude prebiehať sezóna, s kým, čo, ako. Budeme vedieť testovať motorky, nebudeme. Zrušili sa zahraničné testy hneď a nová sezóna teda začala s veľkými otáznikmi, rušili sa preteky, rušili sa kalendáre, rušili sa preteky turistrofy na ostrove Man a podobne. Napriek tomu sa mi podarilo hneď ešte v marci otestovať dlho očakávanú KTM 390 Adventure. Veľmi, veľmi úspešný test a vlastne, ako som si pozrel štatistiku, tak ho videlo takmer 30 000 ľudí a z toho roku to bolo vlastne najviac v tom jednom, čo sa týka jedného testu, ale tie treba povedať, že bol aj prvý. Takže mal aj najviac času nazbierať toľko divákov. Nebudem rozprávať úplne že o všetkých veciach, ktoré sa ako keby v tom roku 2020 podarili, ako som to robil minulý rok, ale vybral som si také tie najzážitky a najmomenty a najmotorky, ktoré som mal možnosť vyskúšať. Tá sezóna sa nakoniec rozbehla veľmi, veľmi dobre. Začnem dvomi mega mašinami, a to Honda Fireblade a tesne po nej som otestoval aj Kawasaki ZH2. Takže obidve motorky 200 a viac koní, úplne že šialenstvo, perfektný zážitok. Faroša som testoval spolu s Milom Akým Slobodom a tiež musím povedať, že sme si to perfektne užili. Aj teraz kvôli tomuto videu som
prišiel vlastne na väžu Čerešenka, ktorú tí z vás, keď trošku prezbehnem, ktorí ste prišli na motorajt stredko, ktoré sme takisto nevedeli, či spravíme, a nakoniec sa nám podarilo ho spraviť. Takže toto bolo jedno miesto, táto vyhliadková väža, kde sme sa stretli. COVID teda menil všetky veci, ale priniesol podľa mňa aj veľa dobrého. Tým ďalším bol projekt, ktorý som rozbehol v sedle Hondy CB500X, a to krížom krážom po Slovensku. Začal som 1. mája na najzapadnejšom bode Slovenska a oslovil som vás. Vyzval som vás, aby ste ma proste pozvali, aby som prejazdil to Slovensko krížom krážom. Sám som si stanovil tie extrémy, keďže v tom čase boli tie hranice zavreté. Takže najsevernejší, najjužnejší, najzapadnejší a najvýchodnejší bod. No k tomu som pridal hneď na začiatok aj najnižší a už sa to rozbiehlo. Už ste ma pozývali, už som jazdil s vami rôzne výlety na rôzne pekné miesta. Kopu miest sme si doplnili do databázy medzi body záujmu. Ozval sa mi Lukáš z horskej služby, horský vodca, ktorý ma zobral, mi ponúkol nejakú túru v Tatrách, takže ja som si vybral Lomnický štít. Takže k tomu najnižšiemu bodu som hneď vedel pridať aj ten najvyšší. A myslím si, že z toho vyšlo jedno vynikajúce video a je to určite druhý taký highlight pre mňa, čo sa týka sezóny 2020. Stretol som Mareka Slobodníka, ten mi ukázal vyhliadku na jeho, podľa neho, najkrajšie mesto na svete, na tú Banskú Bystricu a podobné veci. A zakončil som ten výlet vlastne pri Dunaji, pri obci Patince, na jednej perfektnej pláži. Takže aj ja sám som objavil niektoré miesta, na ktorých som predtým nebol. Čau, motorajďáci. Ducati Scramble. Poď ešte raz. Takisto ten rok sa niesol v znamení toho, že sme pokračovali v rubrike MDTP a tohto roku sme sa venovali aj tej bezpečnosti, čož bolo úplne že super. Začali sme tréningom na ihrisku práve v tom začiatku tých prvých opatrení, kedy sme sa nemali voziť mimo okres. Takže som sa snažil ukázať, ako využiť ten čas a ako zlepšiť svoje jazdecké schopnosti. A tak sme sa konečne dostali aj k tej bezpečnosti, ktorú som si ja dlho prial natočiť. Takže ja som si to musel aj spísať, aby som na nič nezabudol. Venovali sme sa brzdeniu a tomu, aký veľký rozdiel je brzdiť z 50 km za hodinu a z 80 km za hodinu. To sme zdôraznili hlavne preto, aby sme si všetci uvedomili, že tá 50-ka v tej obci naozaj má zmysel, pretože je to velikánsky rozdiel v dĺžke brzdnej dráhy. Je pomerne malý rozdiel v rýchlosti, ale o to väčší rozdiel v tej brzdnej dráhe. No a potom sme sa venovali brzdeniu, krízovému brzdeniu, brzdeniu pred zákrutou a vyhýbaniu sa pred náš prekážkám, zatáčaniu aj z hľadiska bezpečnosti toho, ako motorkár má rozmýšľať, aby jednoducho predvídal všetko to, čo sa predvídať dá, a aby vedel správne odhadnúť aj rýchlosť nájazdovú, výjazdovú, a aby jazdil, tak povedať, na oči. Potom sme sa venovali aj samotnej technike, ako zatáčať, tam sme si hovorili aj potom o nejakom vysadaní, o counter steeringu a ďalších veciach. Takže to bola séria mnohých videí na túto cenu. Na túto tému tej bezpečnosti. Ďalšiu vec, ktorú spomeniem, je rubrika MR Šupa, a toho roku sa mi podarilo do nej pridať dve videá. Jedno bolo úplne že famózne, parádne pojazdenie v Maďarsku na pieskoch, kde som bol jazdiť so svojou motorkou a so Slovak Forelli tímom, a tak bol to vlastne taký tréning a jeden z mála vôbec možností, kedy som vycestoval za hranice tohto roku, a nesmierne som si to užil. No a potom to druhé video, keďže nám povypadávali tie preteky a bolo toho hodne málo, tak vlastne som sa vydal na country cross pretek, a to rovnako na mojej BMW GS, takže s veľkou ťažkou motorkou som sa pustil do pomerne náročnej trate bežného kantráču túto nášho východoslovenského, a pre mňa vynikajúci zážitok, a zrovna aj tam som stretol mnohých z vás a ste mi fandili, a niektorí ste mi teda aj pomohli vytlačiť tú motorku tam z toho blata, takže za to ďakujem. Pre mňa takisto veľký highlight, keďže tá sezóna tohto roku, čo sa tých pretekov, bola naozaj náročná, vlastne všetky, mnohé sa rušili a rušili sa aj mnohé v našom XL-kovom ponímaní. Vlastne, čo sa týka našich akcií, tak po tých medveďoch, ktoré tá korona ešte nezasiahla, tak sme robili pretek v Tuhrinej, a ako sa ukázalo, bol to vlastne jediný z našej XL sezóny,
Tiež sa to prekladalo, tiež sme sa prispôsobovali, posúvali sme to na iný termín, mali sme s tým veľké, veľké ťažkosti, aby sme to zorganizovali, ale podarilo sa to a aj vďaka tomu ten ohlas od vás bol vynikajúci a aspoň jeden pretek v sezóne sme teda mali. A ako som spomínal, podarilo sa nám teda aj to Motorrad Stredko, tam tiež musím sa nejakým spôsobom poďakovať vám, pretože ste sa mi ozývali, povedal by som dosť neúnavne, že či takúto akciu zorganizujeme, či ju spravíme. A nakoniec na relatívne s tým, že som využil relatívne krátko z času, som sa rozhodol to urobiť v Košiciach, takže som si dovolil vlastne všetkých vás poznať do môjho rodného regiónu a podarilo sa nám vynikajúce, vynikajúce stredko a práve na ňom sme si urobili parádne zábery aj z tejto vyhliadkovej veže, ktorá sa nachádza nedaleko Košic. Teraz by som spomenul nejaké motorky, ktoré túto sezónu, samozrejme sa mi ich podarilo otestovať veľké množstvo a ešte mám niečo pripravené, ale také tie motorky, ktoré na mňa urobili najväčší dojem. Mal som jedinečnú a úplne parádnu príležitosť otestovať Moto Morini Super Scrambler. To bola mega, mega zábavná motorka, vynikajúci, vynikajúci zážitok. Ďalšia vecička, na ktorú som hodne dlho čakal, bola vlastne indická Java 300 CL. Bol som prvý vôbec na Slovensku, kto sa k tejto motorke dostal a v závere sezóny som ju otestoval a to video je len v tesnom závese za tou spomínanou KTM 390, čo sa týka počtu videní na YouTube. Takže v tomto smere takisto veľmi, veľmi úspešná vec. No a okrem toho motorky, ktoré by som spomenul, sú Benelli Leoncino. Vynikajúce, vynikajúce jazdenie, fakt ma tá motorka bavila. Mal som možnosť vyskúšať už Bavoráka R18. Toto video uvidíte čoskoro. Bavoráka 900 XR, ktoré príjemne prekvapilo v tej záplave noviniek. Nový Tiger sa výrazne posunul takým smerom, ako to mám rád. Testoval som ho v tej Rally Pro verzii. No a testoval som aj legendárnu Yamahu FR, či nový V-Strom, alebo konečne aj Himalayan. Takže to sú také motorky, ktoré by som ja spomenul. A mám pre vás prichystané ešte ďalšie veci, ktoré sa mi koncom sezóny podarili. Bol to, fakt som sa snažil v krátkom čase toho vyskúšať čo najviac. A tieto veci vlastne strihám a pripravujem a ešte počas tejto zimy vám ich zverejním. Sú to motorky ako Rocket. Triumph Rocket, ďalšia mega, mega výkonná motorka Bavorák R18, ktorý som už spomínal. Bude tam CF Moto, vyskúšal som dva Indiany, vrátane FTR-ka vo verzii Rally, takisto kopa zábavy. A do rubriky MR History, ktorú som tak nejakým spôsobom tohto roku vôbec nestihal obhospodariť tak, ako by som chcel, tak sa mi podaril jeden perfektný kúsok a to 6 valec Kawasaki Z1300, na ktorý sa tu môžete čoskoro teda tešiť. Takže rok 2020 máme definitívne za sebou. Začal ako veľká výzva a tie podmienky boli hodne sťažené. Napriek tomu sa podarilo veľa, veľa dobrých a úspešných vecí. Okrem iného sa podarilo nám aj niečo, na čo som si zasa musel zobrať zápisník. Pred rokom, keď som točil toto video na Silvestra, tak som ďakoval za to, že vás je na YouTube 6348. Taký bol počet sledovateľov a len počas toho roka 2020, vďaka tým všetkým veciam, ktoré sme porobili a natočili, sa počet odberateľov zvýšil v podstate o dvojnásobok a k tomuto dňu je vás 11561, ktorí odoberáte náš kanál. Takže chcem poďakovať samozrejme vám za to, že sledujete Motorride, že sledujete Motorride.sk, že sledujete naše videá, naše testy. Dúfam, že sa to bude naďalej len zlepšovať a že aj my vám budeme vedieť prinášať čoraz kvalitnejší obsah. Samozrejme chcem poďakovať aj všetkým tým ľuďom, ktorí mi pomáhajú s tvorbou nielen týchto videí, hlavne Janovi, ktorý často neúnavne stojí za kamerou a pomáha mi a to aj pri samotnom natáčaní, alebo v tejto sezóne sme začali už filmovať teda aj s dronom, takže on v tých videách ho nevidíte, ale je tam veľké množstvo práce, ktoré on vlastne odovzdáva tomuto celému a takisto kopu ďalších a ďalších ľudí, ktorí mi pomáhajú, ktorí mi požičiavajú motorky, napríklad veterány alebo ponúkajú. Nestihol som toho, ako vravím, v tejto náročnej sezóne otestovať, čo sa týka tých starších motoriek, do toho MR History toľko, ako by som chcel, ale tých ponúk od vás je strašne veľa. Asi to môžem ukončiť len takým spôsobom, že nám všetkým poprajem do toho nového roku, aby sme sa vysporiadali čo najskôr s tou pliagou, s tým vírusom, ktorý nám bráni
v tom, aby sme si užívali slobodu toho cestovania, aby sme mohli sa dostať a splniť si aj tie naše cestovateľské sny. Samozrejme vám želám všetkým krásnu motorkársku sezónu v roku 2020, aby sa vám splnili vaše sny, aby ste si aby ste získali motorku, po akej ste snívali, a hlavne, aby ste zo všetkých tých výletov, výjazdov sa vždycky vrátili v bezpečí domov k vašim rodinám. Tak s týmto sa s vami rozlúčim do tohto videa a teším sa na novú sezónu 2021. Majte sa pekne, pozdravujem vás, Avia. Čauko. Na pohon rebela rebelka je rebelka, rebel je, raz, dva, tri, rebel jel. In the midnight hour. No, dávaj. Hej. Celkovo ten rám podľa mňa taký tuhý, dobre. To je jedno, však ty si kameramán, mi to je jedno. Však sa neviem, čo chceš urobiť. No, iba poďakovať, koniec, záver. Môžeš, ďakujem. Nie, tak. Janovi, najlepšiemu kamarátovi na svete. Áno, na to je čas niekedy, mám vajca na svete, no pozri. No, dobre, že to nahrávam. To svieti to tak, že si, hej, dobre. Dobre, toto pošli, ja váhe, no môžeš. Teraz. Toľko, dobre, zastav. A ideme na to už. Teraz už to bude naozaj. Teraz už prisahám. Ideš. Teraz už prisahám. Ide to? Hej. A čo som chcel teraz povedať? Čaute, motorajďaci. Pozdravujem vás. Honda Rebel je motorka dvoch tvári. Na jednej strane si myslím, že je veľmi dobre postavená aj namierená k tomu, aby že keď fúka vietor, si oni mohli natočiť perfektné video. Hej? Netvár sa, už to poviem teraz. Toľko teda odo mňa o novej Honda Rebel. Prešla na vylepšeniami. Ja som... A samozrejme, motorajďáci, musím poďakovať aj vám, tak ako vždy, že ste sledovali aj toto naše video s legendárnou motorkou.